Skloníme sa k modlitbe. Drahý náš Pane Ježiši, prosíme, ukáž nám skrze svojho Svätého Ducha, ako si to ukázal raz dávno, keď učeníci videli Teba, mali ťa na blízku, ale kým si im neotvoril oči, tak oni neporozumeli, čo to znamená pre ich životy. Tak sa modlíme, aby aj my sme boli ľudia, ktorí nekráčame tak, že neporozumieme, ale aby sme boli ľudia, ktorí zažívame, že si Pán, ktorý otvára naše oči a vovádza nás do toho, aby sme spoznávali svoju pravdu o sebe, pravdu o tom, prečo si prišiel, aby sme na to potom vedení Tvojim Svätým Duchom aj reagovali. Amen. Akurát dnešné ráno sme odprevádzali do Nemecka jednu študentku, ktorá bola u nás na výmennom pobyte. A náš syn bol nejaký čas predtým v Nemecku a ona teraz prišla na týždeň k nám. Keď dorazili do Bratislavy, tak sme rozmýšľali nad tým, ako túto skupinu, ako domáci, ako Slováci privítame. A tak sme kúpili taký doma upečený chlebík a soľ. Prečo? Prečo to Slováci robíme? Lebo je to symbol niečoho. Viete čoho? Chlieb ako základ prežitia mal človeku, ktorého sme vítali, ukázať, si vítaný, si vítaná. Chceme sa s tebou deliť s tým, čo pre nás máš. Cítiť sa tu doma. Chceme, aby si sa u nás cítil dobre. A čo znamenala tá soľ, ktorú sme potom dávali? Soľ konzervovala. Soľ symbolizovala stálosť, vernosť. Bez soli to nie je ono. A práve preto s týmto bol spojený symbol, nech je naše priateľstvo, teda skutočné, a nech vydrží dlho. Teda keď sme dali chlieb a keď sme dali soľ, tak sme ukázali, nie si len hosť. My domáci ti vzdávame úctu a prijímame ťa do našej komunity, do našej domácnosti. Veľmi hlboký symbol. Delíme si s tebou náš život. A myslíme to úprimne a myslíme to na dlho. Chlieb a soľ nemali druhému povedať, si tu, vidíme ťa, že si tu, ale hovoria, patríš sem a my ťa vítame. A tak dnešný text, ktorý bude základom kázne, budeme čítať z Evanjelia podľa Marka, kde v 7. kapitole veršoch 44 až 47 čítame takto. Ježiš povedal Šimonovi, vošiel som do tvojho domu a nedal si mi vodu na nohy. Nepoboskal si ma a hlavu si mi nepomazal olejom. Komu sa však málo odpúšťa, málo miluje. Amen. Dnes vyzerá prijatie hostí u nás jednoduchšie, nie? Niekto zazvoní, zaklope a my povieme, vitajte, môžem vám vziať kabát, poďte, sadnite si tu u nás v obývačke, pohodlne sa usaďte, čo vám ponúknem, dáte si niečo na pitie. A potom od tohto môže byť taký lepší hostiteľ, že si povieme, cíť sa tu ako doma. Keď si hladný, kľudne povedz, že nemaj problém, proste moja chladnička je tvoja chladnička, kľudne si vyber, na čo máš chuť, alebo mi to povedz, ja ti prinesiem. Alebo je od tohto horší hostiteľ a ten povie, posadí návštevu, ale nejako mu ukáže, že tá návšteva nie je až taká vítaná. Vlastne, keď som sa opýtal, či nechce ísť dnu, tak som čakal takú klasickú odpoveď, že nie, viete, ja sa ponáhľam, ale on povedal, že tak teda dobre a je to takéto cítiť proste pri tejto návšteve a je to také trápne, zvláštne. Alebo môžeme privítať aj návštevu tak, že necháme návštevu vlastne ešte pred dverami, alebo vo vnútri v chodbe, alebo pred dverami pri výťahu, alebo rýchlo zídem dole a
a počkáme pred zvončekami, predbehneme a tam sa vlastne rýchlo porozprávame, aby nejako tá návšteva nenarušila nejako to naše súkromie, aby sa možno nedozvedela to, čo by sa nemala dozvedieť. Dnes máme kvetnú nedeľu, ktorá hovorí, že k nám prichádza niekto ako hosť. Dokonca niekto ako splnenie dávneho proroctva. Trošku akoby tiež na taký výmenný pobyt, len výmenný pobyt úplne iného, takého zvláštneho typu. On príde na chvíľku k nám a ponúka nám potom bývať u neho na veky. Bývať v príbytkoch, ktoré nám odišiel pripraviť. Ale na to, aby sa ten výmenný pobyt uskutočnil, je veľmi dôležité, či tú chvíľku, kým žijeme my tu, mu nepovieme len si tu, vieme, že si tu, uznávame, že si Boh a pritom nám stačí, keď nejakú modlitbu, návštevu vybavíme tak do hodiny, symbolicky, akoby pred vchodom, bytovky a naše súkromie, náš život si necháme pred týmto hosťom zatvorené. To isté sa totiž raz stalo, už raz stalo. Farizej Šimon pozval Ježiša ako hostia. To je skvelé. Pozval Ježiša ako hostia. Nie všetci farizeji ho pozvali, ale Šimon ho pozval. Pripravil mu večeru. A tak keď pán Ježiš vstúpil a pripravuje to farizej, tak určite to vyzeralo všetko podľa pravidiel, ako také prijatie návštevy vyzerá. Ale hosť sa v tom čase nevítal chlebom a soľou, vítal sa umytím nôh. Bol to hlboký symbol. Znamenal, som poctený tvojou návštevou. Farizejom by takáto základná vec na uctenie si hostia určite neušla. Ale oni týmto Ježišom povedali veľmi veľa. Nebolo to len, že veľa vecí sa dialo na poslednú chvíľu a tak úplne sme zabudli, že hosťovi máme umyť nohy. Nebolo to len nejaké nedodržanie etikety. Oni tým dali najavo jasne svoj postoj. Pozvali sme ťa, ale nie si hodný, aby sme si ťa uctili. Rozumiete? Ideš na návštevu, ale my ti hneď na začiatku dáme najavo, nie si hodný toho, aby som si ťa nejako uctil. A viete, z čoho som prekvapená? Že Pán Ježiš sa týmto nedá zastaviť. Že on to veľmi dobre vie. On veľmi dobre vie, čo mu tí farizeji dali najavo, a nepovie si, tak ja som Boží syn, čo je toto za správanie farizejov, som hlboko dotknutý. On to veľmi dobre vidí. Veľmi dobre si to vysvetľuje a napriek tomu sa nedá odradiť. Nedá sa odradiť tou tvrdosťou, ktorú majú farizeji vo svojom srdci, lebo vie ešte niečo viac. Ak ešte v ich tvrdom srdci ostala maličká štrbinka nádeje. Že ešte očakávajú Božiu moc. Že naozaj očakávajú Pána Boha. Ak ostala táto maličká štrbinka nádeje, tak mne, Božiemu synovi, to stačí, aby som tam ostal. A mne to stačí, aby som prišiel medzi nich. A napriek tomu, že mi najavo dávajú svoj postoj, prichádzam, aby som im ukázal, že aj keď ma vy odsudzujete, ja vás neodsudzujem. A tak prichádza naozaj ku každému človeku. A miluje naozaj každého jedného človeka. Dokonca aj týchto zatvrdzených farizejov. Po umytí nôh nasledovalo niečo ďalšie. Po umytí nôh nasledoval bosk. To už nebol prejav úcty, ale prejav vzťahu. Ukázali tým, si vítaný v našom dome. Chceme, aby si sa tu cítil ako niekto blízky. Práve v tom je to hrozné Judášovej zrady, že on hovorí, chcem, aby si sa cítil blízky a práve týmto symbolom dáva ostatným znamenie, že
tohto chyťte. A napriek tomu, proste, že mu ukázali, nechceme ťa pustiť blízko. My ťa tu voláme, ale vôbec nechceme, aby si niečo menil v našom živote. Ani touto prekážkou sa Pán Ježiš nedá zastaviť. A sadne si k ním. Navonok vládne u farizeja zdvorilosť. Pripravený stôl, rozhovor, ale vo vnútri je odstup, bez rešpektu, bez hľadania toho, či v mojom živote je naozaj všetko správne. Ich predstavy, ako má všetko naokolo fungovať, prehlušilo takú základnú lásku a základnú úctu, že ja som jeden človek, ty si druhý človek a navzájom sa máme učiť rešpektovať sa, navzájom prijímať sa a mať sa radi. Je hrozné, keď si ani neuvedomíme a z nás sa stávajú ľudia, ktorí sú presvedčení o svojom, lebo vtedy prestávame počúvať druhých. Prestávame hľadať. Každý z nás poznáme situácie, keď sme sa ocitli niekde, kde nás ľudia neprijali. Kde prebehli také formálne rozhovory, ale ničím to stretnutie neobohatilo ani jednu stranu, ani druhú stranu. Celý kresťanský svet si však dnes spomína, že Ježiš prichádza do Jeruzalema a ľudia ho vítajú. Myslím si, že aj my ho vítame. A otázkou dnešnej kvetnej nedele je, že ako ho vítame. Ako ho vítaš vo svojom vlastnom živote. Ako hostia, s ktorým všetko preberieš pred vchodom do hodiny. Ako hostia, ktorého necháš pri výťahu. Ako hostia, ktorého zavolám dnu, ale na otázku, čo by si chcel, aby som v tvojom živote urobil, povieme, nič, všetko je v poriadku, ďakujem za opýtanie. Viete, ja som si uvedomila, že keď učím konfirmantov, tak ja schválne nejaké také slovíčka, ktorým už nerozumejú, tak ich začínam tak nejak meniť, aby rozumeli, čo všetko tie cirkevné vlastne názvy znamenajú. A tak som začala napríklad robiť to, že pri Pánovi Ježišovi som začala hovoriť, že čo znamená to jeho meno. Znamená to záchranca. Lebo oni vedia, čo je záchrana, čo je zachrániť. A rozumejú tomu. Ale potom som si uvedomila, že aj ja sama veľakrát vo svojom živote poviem druhému človeku, ty si moja záchrana. Alebo dneska si ma zachránila, že ďakujem veľmi pekne. Ale predsa je jedno slovíčko, ktoré patrí výsostne jednému jedinému, žiadnemu inému. A to je slovíčko Spasiteľ. Tak som si povedala, že ja chcem začať učiť konfirmantov rozumieť tomuto slovíčku, čo znamená spasiteľ. Lebo nikdy druhému nepovieme, že si ma spasil. Ale to, že je niekto spasiteľ, ukazujeme, že je tu niekto, kto vzal moju ťarchu, keď mi bolo ťažko. A ten niekto je spasiteľ. Že odstránil môj hriech, keď som sa vo vnútri obviňovala z niečoho, čo robím nesprávne. Spasiteľ. Že keď som držala svoju 6-mesačnú dcérku a išla na ťažkú operáciu a mne povedali chirurgovia, že nevieme, či to vaša dcérka prežije. Tak viete, kto mi dával sílu a pokoj? Spasiteľ. Niekto, kto dokáže v našom živote urobiť niečo iné, ako dokážu ostatní ľudia. Kto utiší moje srdce. Kto mi ukáže, že som hodná. Kto mi ukáže smer. Kto mi povie, neboj sa, lebo ja to mám pod kontrolou. Ten jeden jediný. To je ten jeho príchod, ktorý dnes hlásame. Ide do Jeruzalema. Ježiš je ten, ktorý ide tam, kde ho zradia, kde ho pošpinia, kde ho zbičujú, kde ho pribijú na kríž. Prečo?
Lebo tebe a mne chce povedať jednu vec. Idem vyriešiť problém, na ktorý stále narážaš. A budeš narážať celý život, ak nepríjmeš pomoc odo mňa. Idem, lebo idem vziať tvoje hriechy. Idem, pretože idem vziať tie pošmyknutia, pády, zlé myšlienky, intriky. Lebo stále by sme narazili na svoje limity, na našu slabinu. A preto on jediný je spasiteľ. A on jediný to má silu vziať. A práve preto máme dnes niečo veľké. Lebo on ťa dnes pozýva. On neprišiel spasiť dobrých. Vezmem si tých dobrých ľudí, tých statočných, tých odvážnych. On neprišiel veriacich priradiť do nejakého klubu. Vy ste klub veriacich, tu sa budeme stretávať. Prišiel vyriešiť tvoj a môj problém. Lebo my sa míňame Božej vôli. My sa míňame Božiemu plánu. A Biblia vraví, že to sa volá hriech. Že proste minieme to dobré, čo má Pán Boh pre nás. A tak dnešný deň chcem z tohto miesta len tlmočiť Ježišovu výzvu. Nedaj sa dnes zastaviť tým, že si povieš, nechcem sa k tomu bolestivému vo svojom živote vrácať. Nechám to tam ďalej. Nedaj sa zastaviť tým, že si povieš dneska, nechcem cítiť vinu. Keď sa to len približuje, že mi ukazuje niečo, že ja v tom mám svoj podiel viny, nechcem sa k tomu dostať. Proste ignoruj tieto svoje vlastné prekážky, svoje dôvody a povedz Pánu Bohu, možno dneska prvýkrát to, čo v srdci cítiš už dávno, že by si potreboval alebo potrebovala povedať. Už dávno možno obchádzaš nejaké citlivé miesto, alebo keď niekto zahrá na to citlivé miesto. On prišiel spasiť. Prišiel vyriešiť práve tieto veci nášho života. A tak mu to dnes odovzdaj. Povedz mu to, čo my Slováci hovoríme chlebom a soľou. Chcem s tebou zdieľať svoj život. Chcem, aby moje bolo tvoje. Nechcem pre tebou nič zakrývať. A chcem, aby to pretrvalo navždy. Amen.